Ahojte ľudia, dneska už sme sa dlho nevideli, čiže ideme spraviť videjko, tu je Savka, tu je Alex, čiže kúpili sme si také čipsy. Bulldog a už sme aj otvorili, sme aj ochutnali. Nie, že sú pekace. Sú aj pekace a ešte plave, čiže ideme zase okoštovať, aby ste vedeli. Počkaj, Tak, zober si. Najprv ovoniame. Ostro. Nie, vonia to ako normálne čipsy. Čiže ideme okoštovať. Veľmi páli. Ešte máme celý balík. Čiže to veľmi páli. Aspoň keby sme jedli 5 alebo 3. 3 zjeme, aspoň. Nie, 5. Dobre. Už má polejko, čiže kazlo. Aké štiplavé sú, čiže... Daj si ešte jednu. Ešte jedné. Už máme nejaké červené. Pozri, daj mne. Mne už daj iba jedno a tebe dajú iba jedno. Nie, tebe daj 2, lebo ty si zjedol už 3 a by si mal 5, nie. A ty 5. Ešte jedno. No. Nie. Trošku to pálí. Iba tak trošku palí, ani nepočuť, že to palí. Čiže ideme na to. Ukáž. Teraz máme level 5. A potom máme 10. Nie, však iba 5. 10 level máme tam. Ešte. Čiže... Ešte ideme jesť. Ty jedno je. 2. Ešte je. Ty jedno je, no tak budeme. Čiže... veľmi to pálí. Zober si ešte jednu. Dáme do ústa, hej. To je paprika chili. A banero. 3, 2, 1, 5. To je už 7. Level 7. Trošku to pálí. Tam sú schoveli 10. Ešte jednu. Už ideme jesť 8. 9. Ja už idem na to. 10. 10. Počkaj. 11. Čo hovoríš? Tak 11 level. Ešte... Už iba toto. 12. Ešte. My ešte máme. Ešte nemôžeme robiť Veľa. lebo Také sa pekáce. nebude dať videjko na YouTube, čiže druhá časť bude na budúce, čiže Čau. zatiaľ sa majte, dajte nám Komenty. like a nejaké pekné komenty A potom pozrieme. a zapnite si zvonček, čiže majte sa, čau.